Je to presne to, čo som si myslela. Poškodenie nervov, ku ktorému prišlo pri tej nehode, ktorú mal váš muž. Čo to je? Je to syndrom Anton Babinsky. Človek oslepne a potom odmieta prijať, že je slepý. Fabuluje, vymýšľa si okolo seba fantastický svet. Vidí človeka v okuliaroch, pritom ich vôbec nemá, alebo tvrdí, že sú to dvere a je to stena. Takýto pacient s týmto syndromom väčšinou navštíví psychiatra, pretože sú s tým spojené aj depresie a nespavosť. Preto sa najčastejšie zamieňa za psychický problém. Počkaj, ale takže to nie je psychický problém? Sotva. Ale prečo sa to deje? Pretože si človek povie, že nechce osleptu, no tak proste nebude slepý. Nie. Možno. Tento syndrom nepozná liečbu, veľmi málo sa o ňom vie. Ale vedci pripúšťajú, že človek môže niečo vidieť, no z medicínskeho hľadiska ide o blaf mysle, divadielko v mozgu. Proste človek oslepne a nechce prijať, že je slepý. Ale čo je to za somarinu? Niekto je slepý a odmieta to? Nechce to prijať? Doktor Mišia, deje sa všeličo. Aj láska môže byť slepá. Čo s ním teraz bude pre Boha? Ja mu pomôžem, dobre? Pokúsim sa. Áno? Spoľahnite sa.